Keď sa prechádzate po ulici, ako rozoznáte jedného vášho kamaráta od druhej? Ako rozoznáte Jana od Fera? Rozoznáte ho takým spôsobom, že ten človek má nejakú svoju identitu. Nejakým spôsobom rozpráva, nejak vyzerá a nejakým spôsobom chodí. A takýmto istým spôsobom sa správajú značky. Značky majú tak ako niektoré vonkajšie charakteristiky, tak aj niektoré svoje správanie. Mnoho zákazníkov, s ktorými sa rozprávame, tak veľakrát je tá debata taká, že chcem z toho najväčší performance. To znamená, že chcem čo najväčší výkon za čo najkračšiu dobu. Ale výkon a budovanie značky sú veci, ktoré spolu súvisia. Na jednej strane za mnou vidíte sedadlo Fritza Hansena, ktorý je prekrásna kožená sedačka, ktorá stojí niekde okolo 10 000. A na druhej strane vidíte presne tú istú sedačku alebo kreslo z AliExpressu, ktoré stojí niekde v okolí 400 eur. A teraz otázka. Aký je medzi tým rozdiel? Prečo nejaký Fritz Hansen ako nejaký módny návr alebo módny dom dokáže predávať tú istú sedačku, tú istú stoličku za 20 násobok alebo za 30 násobok tej istej ceny? To je z toho úhlu pohľadu, že majú rokmi vybudovanú značku, ktorej ľudia veria, ktorej ľudia dôverujú. A reálne, možno to, čo uvidíte vľavo a to, čo uvidíte vpravo, je presne to isté. Len to má iný príbeh, má to iný brand, má to inú značku. A tým, že Fritz Hansen roky investoval do toho, aby urobil exkluzívnu značku, tak ľudia jej dôverujú a ľudia sú ochotní za ten istý produkt dať niekoľkonásobne viac peňazí. A toto je dôvod, prečo určite budujte svoju značku.